Dobrý deň, vítajte na dnešnom webinári, ktorý sa volá 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Tí z vás, ktorí ste sa už na tomto zúčastňovali, tak viete, že tento webinár robíme pravidelne a vychádza to tak zhruba každé 2 mesiace. A to, čo na tom webinári riešime, sú najdôležitejšie novinky, ktoré teda si myslíme my, že sú dôležité, ale zároveň by mali byť očistené o akýkoľvek hype, čiže čokoľvek, čo je možno, že malo by byť pod váš radar. Moje meno je Jan Laurenčík a ja pôsobím ako senior konzultant v Basta Digital. Okrem toho som Google Certified Trainer pre oblasť, nie Skills of the Future, to je omyl, ale Google My Business. Poďme na tie novinky. Ešte predtým, ako vám ich ukážem, by som vás chcel poprosiť, že akékoľvek otázky, ktoré by ste mali, tak prosím, môžete klásť cez slido.com. A event code je 30 min, čiže tam je možné klásť otázky počas celého priebehu. Mne to na druhom monitore bude ukazovať a budem sa snažiť na ne odpovedať hneď, ako si ich všimnem. Tak poďme na to. Čo nás dneska čaká? V prvom rade tie sľubované novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie. A trošku širšia téma, ktorú som chcel prejsť, a to je taký fenomén, ktorý sa volá Zero Click Searches. A prezradím, že je to zamerané na to, že prečo ľudia klikajú na mobile na výsledky v Google stále menej. No, potom by som rád zodpovedal tie otázky, ak nejaké prídu, a ešte na konci bude quiz, ktorý je o super ceny nákupné poukážky do Martinusu. Takže poďme na prvú novinku. Prvá novinka, ktorú som vám chcel odprezentovať, sa volá Core Web Vitals. Nie je to ani tak novinka, že by teraz sa to prvýkrát objavilo na svete, ale teraz už začína to naberať na dôležitosti, keďže sa to bude spúšťať. Core Web Vitals sa týkajú Google. Google oznámil, bolo to niekedy počas minulého roka, že zavedie nové veci, ktoré budú ovplyvňovať to, ako sa naše web stránky umiestňujú v Google, čiže či sú vysoko alebo nízko, čiže či majú veľa návštevnosti alebo málo návštevnosti. Google oznámil, že sa to bude meniť v máji, čiže to by malo znamenať, že to bude už čo chvíľa, ale aj kvôli rôznym veciam, asi aj kvôli pandémii, to nakoniec bolo trošku oddialené na obdobie nešpecifikované bližšie ako to, že rozhranie júna až augusta. Ale to je dobré, pretože stále máme dosť času. Poďme sa pozrieť na to, čo Core Web Vitals je. Core Web Vitals, vyzerá to strašne technicky, ale hneď pochopíte, o čo ide, keď vám ukážem príklady. Core Web Vitals sú nové rankingové faktory, ktoré Google bude brať do úvahy. A týkajú sa troch vecí, ktoré bežne sa s tým stretáva každý z nás, keď chodí na web stránky. Sú to tri body. Prvé je Largest Contentful Paint. To znamená, že ako dlho trvá, kým uvidíte niečo zmysluplné na mobile, keď idete na nejaký web. To znamená, že už viete tam, vidíte tam nejaký obsah. Čiže koľko to zaberie. Odporúčanie je, aby to trvalo proste do 2,5 sekundy to je dobre, do 4 sekúnd to je také, že už to treba vylepšovať a dlhšie, tak to je zle. Druhý bod, čiže prvé je, ako dlho trvá, kým uvidíme nejaký zmysluplný obsah. Druhé, ako dlho trvá, odtedy, odkedy sa teda ukáže ten zmysluplný obsah, kým môžeme s tým webom interagovať na mobile, zdôrazňujem. Čiže pozeráte si na mobile napríklad nejaké správy denné, niečo také, nie, denník N, alebo SME, alebo aktuality, alebo niečo také. Ako dlho trvá, kým sa to načíta a už môžete interagovať, čiže môžete na niečo kliknúť, že už to funguje, už to je aktívne. To je druhá vec. Tretia vec je, ako dlho trvá, kým ten obsah, čo sa vám načíta na mobile, je stabilný. To znamená, že sa už nemení, neposúva, ako to viacerí z nás poznáme, keď ideme na nejaký web a teraz tam sa niečo dotiahne, celé sa to posunie a my omylom klikneme na niečo iné. Tam ten čas, ktorý je akceptovaný, je relatívne nízky, 0,1 sekundy až 0,25 od toho, ako sa to vlastne zobrazí. Takto to vyzerá nudne, poďme si ukázať, ako sa to myslí. Tu je ukážka, prvé je web Instagram, teda Instagram, keď si otvoríte na mobile, a druhé je Google vyhľadávanie. Čiže vidíme tam, že ten obsah sa načítava postupne. To znamená, najprv vidíme nejaké logo a tak ďalej a tak ďalej.
A doba, keď tu vieme s niečím interagovať, tak tá nastane až tedy, keď tam vidíme nejaké tlačítko. Tu sú výsledky vyhľadávania Google a tu vidíme, že first contentful paint, to znamená, to je to, čo už vidíme nejaký obsah, tak to príde relatívne rýchlo a potom sa postupne dočítavajú ďalšie prvky. Toto vidíme na inom webe, to je konkrétne CNN hore a dole, to neviem presne, čo je za web, ale vidíme, že sa to aj na zahraničných weboch obsah načítava postupne. Týka sa to každého z nás naozaj, keď chodíme na nejaké weby, poznáme to z tej používateľskej stránky, čiže niektoré veci nás rozčulujú, keď na mobile trvajú dlho. A tu je ukážka toho, čo je tam spomínané ako ten obsah, kým je stabilný. Čiže vidíme, že niekto si tu na tomto videu objednal nejaký tovar alebo sa snaží objednať a keď sa snažil tú objednávku zrušiť, tak sa posunul ten obsah o kúsok nižšie a omylom vlastne klikol na to, že tú objednávku spravil. Čiže máme tu, že potvrdenie objednávky, vidíme užívateľa, že sa bude snažiť kliknúť na to no go back, povedzme, možno chcel zväčšiť počet kusov a posunul sa obsah a klikol na to submit order. Čiže možno, že sme sa s tým malo kedy stretli pri takejto vážnej interakcii s webom a oveľa častejšie s tým, že si otvoríme nejaký web nejakého média, zaujme nás nejaký článok, chceme kliknúť, dotiahne sa nejaký obrazok, celé sa to posunie a my klikneme na niečo iné, napríklad nejakú reklamu alebo na článok, ktorý sme nechceli. Takže poďme, ďalší príklad, čiže to posúvanie obsahu vyzerá nejak takto. Vidíme tu nejaký text a potom on sa posunie o niečo nižšie. Kvôli tomu, že sa niečo dotiahne. Skúsil som len tak spraviť porovnanie troch webov z oblasti supermarketov, Lidl, Tesco, Jeme. A s pomocou nástroja webpagetest.org vidíme, že akože nevšímajte si tieto úvodné prvé biele slajdy, je to testované niekde z USA, čiže to trošku dlhšie trvá, ako keby sme to testovali zo Slovenska, ale na Slovensku takýto nástroj, ktorý to takto vie zvizualizovať, nemáme, ale vidíme, že sú tu zásadné rozdiely, to znamená, že prvý sa načítal web Jeme, veľmi krátko na to Lidl, potom Tesco, hej, čiže vidíme, že Tesco sa načítalo až už rovno celé, akože celé, že vidíme hneď celý kus obsahu, Lidl sa načítal postupne a Jeme malo tam tú anomáliu, že sa dokonca ten obsah bez toho, že by to niekto scrolloval, menil. To znamená, že to nie je žiaduce, keď sa toto deje takto, že keď ten obsah nie je stabilný takú dlhú dobu. A tuto je to neskôr ukázané, že ten nástroj web page test nám aj ukáže tie jednotlivé momenty, kedy už tam je ten largest contentful paint, čiže nejaký zmysluplný obsah načítaný. A kedy sa obsah posúva, tie slajdy sú označené oramované oranžovým, čiže sa tam menil obsah nejakého dôvodu. Tuto to vidno aj na takomto videu. Ono dlho vyzerá, že sa tam nič nedieje, ale to je naozaj dané tým, že to je z USA testované, ale budeme vidieť, ako sa to postupne, to budem zastavovať. Že tu vidíme, ako to vyzeralo, hej, že Lidl kusok, Tesco nič, jeme niečo prekryté s hlasom z cookies. A pozrime, čo tu máme zobrazené. Kompletný nákup a ako sa postup teraz sa zmenil na jeden banner, potom tento zelený banner tam je, zdravím, to je nejaká kampaň. A pozrime sa na to, ako sa ešte aj tento zelený banner najeme zo chvíľku zmení a celý obsah sa tam posunie vlastne. Zmenil sa na maličky a toto nie je niečo, čo spĺňa tie 3 body core web vitals. Nie je to optimálne. Poďme na ďalší slide. Keď by ste chceli v tej prezentácii, keď si kliknete na ten webpagetest.org, tak si budete môcť celé toto pozrieť. Dám tu nejaký súhrn o tom Core Web Vitals. To je niečo, čo by každý majiteľ webu, ktorý to myslí s organickým vyhľadávaním vážne, mal vedieť. Príde to proste v júni až auguste, čiže stále máme dosť času. Týka sa to zdôrazním konkrétnych podstránok. Čiže neposudzuje sa web ako taký celý, čiže celá doména, všetky podstránky, ale každá jedna podstránka. Čiže Google vám povie o každej jednej podstránke, ktorá tie Core Web Vitals nesplňa. Čiže Core Web Vitals je nový oficiálny faktor ovplyvňujúcej pozície v Google. Zdôrazním, že jedným zo stoviek faktorov, ktoré Google berie do úvahy. Pri tomto konkrétnom však my máme taký názor, že bude braný veľmi dôležito, keďže je naozaj ovplyvňujúci spokojnosť ľudí s tým, že ako navštevujú weby. Zaradí sa medzi ostatné tzv. Page experience signály vedľa takých vecí ako mobile friendliness, čiže ako to funguje ten web na mobile, HTTPS a rôzne rušivé prvky na weboch, ako tie pop-upy vyskakujúce a tak ďalej. Čiže medzi ne sa zaradí toto Core Web Vitals. Je to vlastne používateľská skúsenosť z reálneho sveta. 3 komplikované anglické skrátky si môžete nahradiť tým, že ako rýchlo sa načíta stránka, kým uvidíme niečo zmysluplné,
ako skoro je možné s tou stránkou nejakým spôsobom interagovať, čiže kliknúť niečo a tak. A ako skoro je obsah stránky stabilný, čiže už sa nám neposúva, lebo je to rozčulujúce pre všetkých. Čiže na jednej strane vás môže vystrašiť Core Web Vitals, že fíha, teraz vlastne musíme zrýchlovať web. Ja vám dám taký možno, že imperatív slušný, že to by mal byť proces, ktorý sa rieši pravidelne vo firmách. To znamená, že nie je niečo, ako že Google prišiel z Core Web Vitals, poďme zrýchliť web, mali by majitelia webov toto riešiť na pravidelnej nejakej frekvencii, napríklad raz za 3 mesiace skontrolovať, ako sa vyvíja rýchlosť webu, keďže môže sa spomaľovať z rôznych dôvodov a riešiť to nie kvôli Core Web Vitals, ale najmä kvôli tým ľuďom, ktorí tým trpia. Takto to vyzerá v nástroji Google Search Console, to je ten hlavný nástroj, kde získate tie tri metriky Core Web Vitals, čiže vám povie, ktoré podstránky majú, sú na tom zle, to sú tieto červené, ktoré sú také, že OK, ale treba to vylepšiť, to sú tieto žlté a zelené sú tie, ktoré sú dobré na tomto konkrétnom webe, ktorý som pozeral. Čiže Google Search Console to zistíte. Doplním to ešte o nejakým spôsobom s týmto nesúvisiaci výskum, ktorý robila agentúra Deloitte Digital, ktorá zistila, že je 0,1 sekundy. Čo spraví s tým, keď zrýchlime web od 0,1 sekundy pri travel vertikále? Zaujímavé bolo, že sa zvýšila miera konverzie o 10% vďaka tomu zrýchleniu a pri retaile, čiže proste tam patria vertikál retail, konverzná miera stúpla o 8,4%, ale aj priemerná výška objednávky stúpla takmer o 10%, keď sme sa podarilo zrýchliť web. Ten prieskum bol realizovaný na desiatkách webov, nie v stovkách, ale vyzeral veľmi kredibilne. Google k tomu má nejaký výskum, ktorý hovorí, že z webov, ktoré spĺňajú Web Core Vitals, odídu ľudia kvôli zlému zážitku s používaním s 24% menšou pravdepodobnosťou. Čiže keď máte dobrý web, rýchly, tak menej ľudia z neho odchádzajú kvôli tomu, že by bol nespokojný s tým, s tou používateľskou skúsenosťou. Takže to je za mňa veľmi dôležitá novinka. Stále máte dosť času na to, aby ste nejakým spôsobom na to zareagovali. A síce možno nie je tá novinka taká sexy, ako niektoré, ktoré vydáme proste bežne na sociálnych sieťach alebo na Twitteri, alebo na weboch, ktoré sledujeme, ale o to dôležitejšia podľa môjho názoru. Druhá novinka, ktorá z môjho pohľadu nie je možno, že až taká dôležitá, ale veľmi praktická, prínosná je, že sa na sociálnych sieťach Facebook a Instagram, čo zdôrazním, že je tá istá firma, dajú plánovať stories. Čiže ak niekto z vás bol frustrovaný s tým, že stories proste treba robiť vtedy, keď sa budú publikovať, a to znamená, že keď ich treba večer publikovať, treba ich večer vytvárať a tak ďalej a tak ďalej, a nepoužívali ste žiadny nástroj, ako napríklad slovenský nástroj Contentino, ktorý umožňuje aj plánovanie príspevkov na sociálnych sieťach a rôzne ďalšie veci, ako schvaľovanie príspevkov, ktoré napríklad vytvára agentúra, tak schvaľovanie príspevkov klientom a tak ďalej, tak je to už možné robiť aj priamo na Facebooku, čiže naplánovať si ich dopredu. Vyzerá to takto nejak. Toto som len zobral z webu Facebooku. Vidíme tu, že vytvára niekto nejaký príspevok do story na Facebooku. A je to možné zdieľať aj zároveň na Facebook, to tu trošku pretočím naspäť, zároveň na Facebooku a Instagrame, čiže len zaškrtneme, kde to chceme zdieľať. A pri možnosti Publishing Now zmeníme to, že chceme to naplánovať na neskôr, vyberieme si dátum, hodinu a publikujeme, naplánujeme. Potom môžeme aj editovať tie, ktoré sú naplánované. Čiže z môjho pohľadu veľmi praktická vec. Čo by som od toho čakal, no že ušetríme čas, uvidíme aj, že Facebook má k tomu nejakú prípadovku, že presne to sa aj dá týmto docieliť. A čo na to potrebujeme? Facebook Business Suite alebo Creator Studio, čiže to existuje buď dostupné cez prehliadač, no aj na desktope, cez web, alebo môžete použiť aplikáciu aj pre iOS, aj pre Android. V preske budú linky na tej aplikácii. Takže keď to niekoho nebaví robiť v reálnom čase, čo viem pochopiť, tak je možné to robiť aj tak, že to naplánujete dopredu na kľudne aj 2 týždne a máte pokoj. Takže tu je prípadovka, ktorú som spomínal, poľskej pekárne, ekopiekárňa Kieltika, ktorá tvrdí, že ušetrila 12 hodín mesačne vďaka tomuto a zredukovala počet toolov, ktoré musí používať na publikovanie obsahu na sociálnych sieťach Facebook a Instagram. Takže oplatí sa asi vyskúšať, podľa mňa. Tretia novinka bude sa vám zdať, že je úplne, že nedôležitá,
aj som si myslel pôvodne, že to tak je, som to nevenoval pozornosť a potom som sa tým zamyslel, že to možno nie je až úplne tak a pokúsim sa ju odprezentovať tak, aby ste videli z toho nejaké zmysluplné takeaways alebo niečo, čo si môžete zobrať. Mám tu prvé emoji v tejto preske a to je to emoji, kde tá tvárička proste slzí a plače pri tom. Toto emoji sa stalo top najobľúbenejšie emoji. Ak ste doteraz nevedeli, aké iné bolo najpoužívanejšie, tak ste v tom so mnou. Tak toto vyzerá v rôznych, na rôznych zariadeniach, Apple, Google, Samsung a tak ďalej, WhatsApp, čiže vidíme, že emojis sú na rôznych zariadeniach iné. To až také dôležité nie je, ale tak pozerajte sa na najobľúbenejšie emoji na svete práve. Nie je to len taká strohá informácia, je za tým seriózny výskum, čiže ktorý sa realizoval z dát na Twittery, ale to je globálne veľmi používaná sociálna sieť, hoci na Slovensku až tak úplne nie, takže sú tie dáta kredibilné. A používanie, doteraz kráľoval Twitteru emoji, ktorý sa volá Tears of Joy, čiže vysmiatý smajlik, ktorý sa smeje tak, že až proste mu slzy tečú. To bol doteraz najpoužívanejší a teraz je najpoužívanejší tento loudly crying face na Twitteri. Takže tu vidíme to aj na grafe, ako sa to vyvíjalo, obľúbenosť týchto emoji. Odporúčam, ten článok je veľmi zábavný a veľmi prínosný podľa mňa z takého pohľadu, keď niekto tvorí content, to je aj to, prečo som to tu zaradil. Top 10 emoji na Twitteri v marci 2021. Pozeráme sa, vidíme tam toho veľmi, veľmi plakajúceho, čiže loudly crying face, potom vidíme Tears of Joy, to je stále teda druhý najpoužívanejší emoji. A tretí je tento, taký neviem ako nazvať, neviem presne ako sa tieto emoji volajú. A štvrtý je ten, čo sa tiež smeje, plače a pritom je trochu na šikmo, tak by som to povedal. Čo si z toho zobrať? Ak tvoríte obsah, to je aj v tom článku na Emojipedia, že sa toto mení na teda čo cieľová skupina, to rôzne emoji, ktoré sú obľúbené, čiže na TikToku sú iné, na Facebooku sú pri rôznych vekových skupinách iné. Čiže čo si z toho zobrať? Určite vám netreba to, že ktoré emoji je najpoužívanejšie na svete. Skôr som chcel zvýšiť vašu zvedavosť tým, že som tam to takto nazval. Ale ak tvoríte obsah a používate pritom emojis, čo určite niektorí z vás robíte, napríklad na sociálnych sieťach, zamyslite sa nad tým, aké používa emojis a akým rozumie vaša cieľová skupina. Nemusí všetkým rozumieť. Videli sme to už, videl som taký príklad raz na Facebooku, kde mama odpísala dcere, teda poslala jej ten emoji, ktorý vyjadruje proste hovno. Poslala jej, že aký krásny koláčik čokoládový. Čiže nemusí každá cieľovka rozumieť každému emoji. Preto z tohto, čo si treba zobrať, je, že ak sa nám mohlo zdať, že to nie je nejaké, že sa pri správaní ľudí nevyskytujú žiadne vzorce, týkajúce sa emojis, tak sa vyskytujú. Vidíme, že niektoré sú veľmi obľúbené, niektoré menej. A my by sme mali robiť to, že používať také, ktorým rozumie naša cieľová skupina. A že sa to môže meniť, to sme práve videli. Poďme sa pozrieť na, máme ešte 10 minút, to s prehľadom stíhame, na tú hlavnú tému, čo som dneska chcel riešiť, alebo takú tu, kde chcem ísť trošku doširšia, a to je taký fenomén, ktorý sa volá zero-click searches. To je to, čo si myslím, že by ste mohli poznať a zíde sa vám vedieť tieto dáta. Najprv vás troška odpálim s touto informáciou, že až dve tretiny ľudí neklikne na žiadne výsledky po vyhľadávaní Google. Dobre počujete, áno, dve tretiny, čiže dvaja z troch nekliknú na žiadne výsledky. Po vyhľadávaní v Google niečo hľadajú, na nič nekliknú. Vyplýva to z prieskumu, ktorý má dáta z rôznych zdrojov, ale prieskum realizoval firma Sparktoro, veľmi, veľmi rešpektovaný kedysi SEO špecialista, dneska by som ho nazval skôr taký marketingový guru, Rand Fishkin, publikoval tento prieskum, ktorý hovorí, že až 65% ľudí na nič neklikne potom, ako vyhľadáva niečo v Google. To sú dáta sumárne za desktop a mobil. Na reklamu klikne, prekvapilo nízke percento, iba 1,6% ľudí a 34% klikne na organické výsledky, čiže tie neplatené. Ale väčšina neklikne na nič. Dve tretiny. Keby ste sa pýtali, že prečo to tak je, tak takto ešte skôr, ako poviem, že prečo to tak je, poviem, že do tých zero click searches nie je to úplne správny názov kvôli tomu, že tí ľudia na niečo kliknú, ale na niečo od Google, nie od tých webov. Čiže zero click searches reálne môžu obsahovať kliknutia, čiže tí ľudia, ktorých
patria do tých dvoch tretín neklikajúcich, tak oni na niečo môžu kliknúť alebo ťuknúť, ale veľakrát to býva napríklad telefónne číslo, to znamená, že rovno volajú, alebo čokoľvek iné, čo ich stále ponechá vlastne v tom ekosystéme Google, čiže nejdu na žiadny iný web. O tom tam ide, či to sú tie zero-click searches. O veľa väčšom objeme sa dejú dokonca na mobilu, čiže 65% alebo 2/3 sumárne, ale až 77% vyhľadávaní na mobile skončí tak, že tí ľudia na nič nikam nepôjdu inde ako na Google, čiže ostanú na Google, nekliknú na žiaden konkrétny web. Pozrime na ten screenshot napravo, to som len skúšal vyhľadávať čistiareň. Vidím, že dokonca ani žiadny web tam totiž to nemám, nemám na aký odísť, pretože mám tam mapu, mám tam možnosť volať, prípadne si pozrieť lokálne profily tých konkrétnych čistiarní, ale nemám tam žiadnu možnosť odkliknúť sa na web. Čiže to je ten zásadný dôvod, prečo sa to deje. Čiže zero click searches, mali by ste o tom vedieť, že nie je to nič anomálne, keď vám napríklad klesá počet ľudí, ktorí sa prekliknú na web, hlavne ak ste niekto, kto má napríklad veľa kamenných prevádzok a málo ľudí chodí na web za nejakými inými informáciami, ako skôr za nájdenie kontaktov, vtedy môžete pociťovať postupný pokles alebo pozorovať postupný pokles organického trafiku, aj keď sa vám nezhoršujú žiadne pozície, len kvôli tomu, že stále menej ľudí klika na čokoľvek, čo ich posunie mimo Google. Tu je to tie dáta rozdelené na desktop vľavo a mobil napravo, čiže vidíme, že pri tom mobile to je naozaj závratné. Na tom desktope tie miery prekliku sú podstatne vyššie, dokonca aj pri tej platenej reklame, až skoro 3%, ale na tom mobile tam je to naozaj, naozaj proste až hrozne to vyzerá. A poviem, či treba z toho robiť nejakú drámu alebo nie. Ukážem pár vecí, čo vlastne dneska Google servíruje vo výsledkoch vyhľadávania a nie sú to také, že by sa odklikol z nich človek na nejaký web. Napríklad dáte do Google Animal Sounds a ukáže vám proste všetky možné zvieratá, čo existujú s možnosťou pustiť si, ako nejaký zvuk vydávajú tieto zvieratá. Samozrejme, že Google by mohol poskytnúť tomu hľadajúcemu link na nejaký web, kde sa takéto informácie nachádzajú. Avšak v záujme Google samozrejme je, aby čo najviac ľudia zostávali v tom ekosystéme a nechodili mimo, kvôli reklame a tak ďalej, tak ďalej, tak ďalej. Takže všade, kde to vie urobiť, tak to Google robí. No, to je jeden príklad. Aj takéto blbosti, ako zahrať si Pac-Man, môžete priamo výsledku vyhľadávania, dokonca s zobrazením reklamy napravo od toho. Takže môže sa aj hrať. Počasie, keď chcete zistiť a pýtate sa naň Google, tak vám tiež nepošle tam link na, neukáže vám link na SHMU niekde vysoko, ale ukáže vám to počasie sám. Čiže nepôjdete na SHMU. Čiže ak dneska máte web týkajúce sa počasia, tak určite máte pokles trafiku z organiky. Prípadne máte nejakú prevádzku v gastro biznise, napríklad kaviareň na námestí SMP, takisto. Není tam žiadny link na web. Sú tam kontaktné údaje, adresa a tak ďalej, tak ďalej. Takže a to je ten dôvod, prečo tu ľudia neklikajú, lebo nemajú na čo a nepotrebujú. Všetky informácie dostanú priamo výsledku vyhľadania, či už to, ako robia konkrétne zvieratá, alebo aké je počasie, alebo ako sa dostane do nejakej kaviarne. Čiže čo si z toho zobrať? Netreba panikáriť. V prvom rade sa netreba spoliehať len na jeden marketingový kanál, lebo to sa presne môže stať, keď sa spoliehame len na jeden marketingový kanál. Či už je to porovnávač cien, ako Heureka, proste vyhľadávanie Google. Nie je dobre sa spoliehať len na jeden marketingový kanál. Skôr to riziko nejakým spôsobom diverzifikovať tým, že tú návštevnosť budujete z rôznych zdrojov, z rôznych spoluprác a tak ďalej, tak ďalej, a zároveň budovať značku, aby ľudia priamo do Google dávali SHMU, ak ste napríklad SHMU a predpovedáte počasie a nechodili proste cez Google, lebo máte nejakú pridanú hodnotu navyše, napríklad nejaký model Aladdin alebo aký tam je, ktorý predpovedá počasie trochu presnejšie možno, čiže budovať značku, nespoliehať sa len na jeden marketingový kanál, diverzifikovať riziko.